Minulý týždeň ústavný súd rozhodol o trestnej novele, ktorú napadli prezidentka a opozícia. Väčšiu časť zákona súd odobril, rozpor z ústavu videl iba v bodoch týkajúcich sa trestu, prepadnutia majetku či spätného otvárania dohody o vine a treste. Michal, prekvapilo ťa niečím to rozhodnutie? Nie, ja som nemal nejaké očakávania, veľmi špecifické, aby ma to mohlo nejakým spôsobom zaskočiť, keď som videl toto rozhodnutie. A neviem sa ani vyjadriť k právnej podstate týchto vecí. Ale čo vo mne v súvislosti s touto témou rezonuje, je vec, ktorú povedal kolega Konštantín Čikovský z denníka N, keď mali debatu o tejto téme. A to je zaujímavá vec, že treba si uvedomiť, že aj pri zmene tých trestných sadzieb a tých jednotlivých nastavení tých ustanovení trestného zákona, tak tam je ešte stále veľký priestor pre sudcu, ktorý sa rozhodne, že či za úplatok do výšky 650 000 eur udelí iba podmienku, alebo udelí viacročný trest. Je to, že, lebo keď to povieme, že do 650 000, keď vezme politik úplatok, tak proste môže dúfať, že dostane podmienku. To je nádherná motivácia pre tých ľudí, aby slobodnejšie sa obohacovali v politike alebo na verejných peniazoch. Na druhej strane je tu stále sudca, ktorý môže dať niekoľkoročný trest za to. A pán Čikovský tam povedal aj druhú zaujímavú poznámku, ktorú tu chcem zreprodukovať, že ak Smeru touto novelou ide o v prvom rade, čo si aj ja osobne myslím, v prvom rade o zabezpečenie toho, aby sa ich ľudia a to spektrum ich ľudí, ktorí s nimi v posledných rokoch spolupracovali na moci, aby neboli perzekvovaní trestnoprávne, tak oni teraz ich hlavnou úlohou po prijatí tejto novely bude vytvárať tlak na sudcov, aby sa rozhodovali pre tie najnižšie možnosti, ktoré sú vďaka tomuto zákonu v hre. A preto sme už aj videli, možno aj preto sme už videli ten tlak, ktorý vytváral Robert Fico na sudcu Klimenta, hlavne na neho teda v verejnom priestore, lebo však asi on ešte bude rozhodovať o mnohých veciach, ktoré sú dôležité a bude čeliť aj tomuto tlaku. Ale inak ja nemám, uvidíme, že ako to bude. A druhá poznámka k tomu je, že všetci si musíme trošku počkať, že čo toto bude znamenať v praxi. Čo to spraví s kriminalitou v krajine? A či sa výrazne zvýši, či budú proste drobní zlodeji, ktorí ukradnú bicykel za 700 eur a bude to iba priestupok, že či ich to bude motivovať kradnúť vo väčšom. Ako to pocíti bežný občan? Či to nevyvolá nejakú vlnu hnevu obyvateľstva potom, keď budú vidieť, že takéto veci, ktoré sa dotknú ich praktických životov, že vám ukradnú auto a ten človek dostane nejaký smiešný trest. Že či toto nebude kontraproduktívne smerom aj k vládnej moci, ktorá túto legislatívu presadila. A potom druhá vec je, že na súdnej úrovni. Že aká súdna prax sa príjme v súvislosti s novými možnosťami, ktoré budú mať v justícii k dispozícii. Vláda tento týždeň ešte upravovala zákon po námietkach zo strany Eurokomisie, aby predišla možnému zastaveniu eurofondov. Dokazuje to, že vláda nechce ísť s Eurokomisiou do nejakého tvrdého konfliktu a prispôsobí sa tým námietkam? Odpoviem aj na tom. Ja len k tomu ústavnému súdu len tiež krátko, lebo niekedy mám pocit, že ako keby tu niektorí mali očakávania od ústavného súdu, že to je nejaký politický aktér, ktorý dokáže že zastaviť politické kroky nejakej strany alebo nejakého politika. Tak on to môže urobiť len, keď je to v nesúlade s ústavou. A pri tej novele tam aj viacerí ústavní právnici aj rešpektovaní už dopredu hovorili, že zrušenie špeciálnej prokuratúry, môžeme si o tom myslieť čokoľvek, môžeme to kritizovať, ale nie je to v kolízii, len ťažko by sa tam dala preukázať kolízia s ústavou, je to vec, o ktorej má právo parlament rozhodnúť. Rovnako ten legislatívny proces, ktorý bol kritizovaný, mnohí ústavní právnici upozorňovali na to, že ak ústavný súd v prípade Matovičového rodinného balíčka tento proces nezastavil, tak to nemôže urobiť ani v prípade tejto novely trestného zákona. Pokiaľ ide tam, čo sa pri tom trestnom zákone aj v súvislosti teraz s tými zmenami, ktoré vláda posiela narýchlo opäť do parlamentu, opäť potvrdilo to, že oni to robili strašne akože šlendriansky. Proste horúcou ihlou a potom to zabehu už, to je snáď tretia alebo štvrtá oprava toho zákona, čo si už ja pamätám. Upravovali sa sadzby, potom niečo ústavný súd im dal, čo budú musieť opraviť. Teraz konzultovali s Európskou komisiou. Akože dokazuje to, že mali na tom strašne veľký záujem to urobiť, ale proste
urobili to zle a urobili to príliš narýchlo. A áno, platí to, že táto vláda, nech sa jej prisudzuje, čo chce, asi nemá ambíciu, alebo nemá chuť ísť do nejakého ostrého sporu s Európskou komisiou, ktorý by mohol skončiť nejakými zadržaním nejakých alebo stopnutí nejakých peňazí, tak sa snaží hľadať nejaké riešenia. A to je mimochodom jedna vec, ktorá sa podľa mňa zatiaľ ukazuje, že Robert Fico trošku líši od Viktora Orbána, lebo aj možno aj čiastočne aj od Jaroslava Kačinského v Poľsku, lebo hoci s nimi býva často porovnávaný napríklad s Orbánom, tak podľa mňa Robert Fico zďaleka nemá takú gúraž ísť do konfliktu s európskymi... Nechce mať konflikty na európskej úrovni. Ísť do konfliktu s európskymi inštitúciami, ako má Viktor Orbán.